Herečku, spisovateľku a astrologičku Vilmu Jamnickú sme v relácii Portrét privítali v dňoch, keď oslavovala svoju storočnicu. Pred niekoľkými dňami nás Vilma Jamnická navždy opustila. Ponúkame vám ešte raz stretnutie s touto dámou. Dnes sa budem v Portréte zhovárať s dámou, ktorá prežila niekoľko režimov. Váži si sny, pretože jej pomáhajú pochopiť isté súvislosti a erudovane vám dokáže vysvetliť, čo vám povedia hviezdy. Herečka a astrologička, ktorá sa v tomto roku dožíva neuveriteľných 100 rokov, pani Vilma Jamnická. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Jamnická, vy sa venujete astrologii niekoľko desiatok rokov. Do akej miery hviezdy ovplyvňujú ľudí? Ja si myslím, že nás majú pekne, vedú nás za počasí. Ale my to ani nevidíme. Ale aby sme sa to nejako dozvedeli, sme si urobili teda na základe astronómie, na základe tej vedy o hviezdách, náuku, ktorá vykladá, ako pôsobia dotyčné hviezdy a súhviezdia na náš ľudský život. Povedali ste, že je to náuka, to znamená, že ste sa museli niečo o nej naučiť. Čo všetko ste sa museli dozvedieť, aby ste jej rozumeli? Je to strašne komplikované. Teraz ma práve buzeroval jeden, doslova môžem povedať, buzeroval jeden človek, ktorý je korektor a zasadil sa na moju knihu najprv a Belopotocká a teda to vydavateľstvo neopravovali, aj keď som mala spoluautorku, neopravovali tú knihu, nechali ju tak, jak ja som to podala, lebo keby to veľmi opravili, tak by im vyčítali, že to nepísala 99-ročná. Ja som vydala tú knihu, keď mi bolo 99 rokov. No a teraz tú storočnicu oslavujem vo veľkom, lebo mi chceli dokázať tých 105 rokov nedožije. Každá hviezda nejak pôsobí na ľudí, ale ono je tých hviezd, planiet 12, ono je znamení 12, ono je domov 12. Takže ak ste študovala matematiku a viete, čo je to numerológia a že 12 krát 12 je 12 na tretiu. 12 na tretiu, takže to je taká veľká kombinatorika, že skutočne máte čo sa namáhať, aby ste astrológiu zvládli. A málo kto to zvládne skutočne tak, aby sa mu to stalo hobby, aby sa mu to stalo radosťou vykladať tú astrológiu. Je to nesmierna kombinatorika. A my vlastne z tých hviezd sa dozvedáme, aký ten človek je. Takže som teda tú otázku, jak vy ste ho dala, jak hviezdy ovplyvňujú človeka, nikdy si nepoložila. Nasledkom tých hviezdnych vplyvov, jaká je povaha človeka. To asi je odpoveď astrologická. A dá sa povedať, že svoj osud máme v tých hviezdách napísaný a že ho nemôžeme ovplyvňovať? Alebo sú tu momenty, na základe ktorých to môžeme robiť? Veľké aspekty sú malé aspekty. Veľké, dobré aspekty sú trigóny. To je ohnivé znamenia navzájom. To je barán, lev, strelec. Keď je odtiaľ vztah a keď tam stojí planéta ešte na exaktnom istom mieste číselne, tak vytvára ten takzvaný ohnivý trigón. To sú ľudia, ktorým sa darí veľmi dobre, keď sa nachádzajú v ohni. Proste keď ohnivo môžu reagovať, proste im to vychádza. Ale ako náhle je tam kvadrát z ohnivého do vodného znamenia, už to škrípe, už sa tá povaha tak dobre nevyvíja, ako sa vyvíja pod vplyvom tohoto ohnivého trigóna. Ale je zasa zemský trigón, to je bík,
Kozorožec a Bík. Panna. To je moje znamenie, áno. A teraz rak, škorpión, ryby. A toto je to najcitovejšie znamenie. Najcitovejšie znamenie je ryba. To je tá rybička, tá trpí zo všetkých strán. A preto tak ľahko ju získa neverný manžel za svoju túto milenku. Ona sa proste podáva a to je jej osud. A ona je pre ňu dobre, keď sa dostane šťastného človeka, ktorý si ju váži, lebo málo kto si stvorenie. Čo dokážete všetko človeku povedať, keď mu zostavuje horoskop? To zasa idem podľa domov. Prvý dom je dom osobnosti. Tam skutočne tie planéty sú tie planéty nahromadené, ktoré vydávajú charakter, jak sa človek ako osobnosť chová. Mám jednu veľmi fajnovú joginku a tak ďalej, ale na ascente v dome osobnosti má leva, no tak ona riadne preháňa tých svojich partnerov, aj svoje partnerky. Lev, alebo napríklad mi jedna rodina písala, že čo majú robiť, že v rodine do rodiny dostali nevestu v znamení leva a že ona celú rodinu preháňa. Takže lev nie je ľahké znamenie. A keď niekto príde za vami, chodí s konkrétnymi problémami, ktoré potrebuje vyriešiť, veľmi konkrétne planéty. Čo najčastejšie trápi ľudí? Najčastejšie ide o manželskú neveru. Lebo niektorá dievčina, ktorá dlho sa nevydáva, aj tá sa ohlási. Kedy sa teda konečne vydá? Lebo že už mala takého partnera a každého pustila k vode, lebo sa nevedela zmieriť s jeho povahou. No a tak mi povie, s týmto som žila 3 mesiace v hotelovej izbe, no tak keď má dosť peňazí na to a tak, vyskúšať si manžela, ono je to lepšie, než sa vydať hneď. No to sú tie múdre, čo si vyskúšajú manželstvo, prvne si ho vezmu. Ale v tom horoskope ten partner tam stojí ako prvý manžel, lebo to nie je ten papier, na ktorom je manžel napísaný, ale to, s kým sa pohlavne stretá. Ktoré znameniu najlepšie hodí. Máte tu skúsenosť, že to tak vychádza, že ja neviem, povedzme, k znameniu panny sa údajne najlepšie hodí kozorožec. Bývajú také zväzky šťastné, ale stojí. Viete, keď máte ten trigón obsadený planetami, už hoci ktorými, a keď ešte teda číselne to sedí, že máte ten tzv. Zemský trigón, keď je panna, kozorožec a bík, to sú šťastní ľudia. Oni vedia so svojím osudom. A ešte, keď si vezmu vhodného partnera, ten nemusí byť v tom zemskom znamení narodený. On môže mať jeden kvadrát, ale nejako sa to vyrovná.